Prestížna organizácia Transparency International každoročne zostavuje rebríček stagnácie v boji proti korupcii, pričom mnohé krajiny dosiahli v roku 2021 historické minimum. Globálny boj proti korupcii je na mŕtvom bode, v dôsledku čoho sa otvárajú dvere k podkopávaniu demokracie. 86% krajín z celého sveta sa buď zhoršilo, alebo nedosiahlo žiadny posun v boji proti korupcii. Navyše pandémiu vyvolanú koronavírusom využilo viacero vlád na porušovanie ľudských práv a princípov demokracie. To je aká vážna téma toto, že? No, áno, áno. Čo to? Hľadáme ale humor všade. No, za každú cenu. Ale aký je vlastne následok toho, tej správy, že vlastne voliči ani nepotrebujú, aby ste niekomu zhabali vilu, ale stačí, že o tom natočíte video a máte víťazstvo v našich voľbách. Ale boj s korupciou samozrejme nesmieme prestať, musíme robiť neustále osvetu, musíme učiť a vzdelávať, lebo nikdy nie je priskoro začať. Napríklad moja dcéra sa ma nedávno pýtala, že tato, čo je to korupcia? Tak som jej povedal, Tereska, donies mi whisky. A ona mi na to, že ale tato, ty večer už nemôžeš piť. A ja jej hovorím, Tereska, choď a po ceste si zober nanuk. A potom mi donies whisky. A to je korupcia. A fungovalo. No jasná vec. Inak, vážna téma je toto. Ja som vážne rozmýšľala, že čo také veselé k tomuto. Ale treba povedať, že aj čo sa korupcie týka aj u nás, že sú také šelijaké malé bežné svetielka z bežného života sa dejú. Ale aj opačne, ja som bola pozrieť nedávno svoju dobrú priateľku, bohužiaľ je v nemocnici. A nepustili ma k nej kvôli covidovým tým šelijakým zákazom, tak som poprosila sestričku, aby jej zobrala, či jej môže zobrať pár drobností, že som donesla, sestrička strašne milá, jasne, samozrejme, zoberiem. A už keď odchádzala, tak mi napadlo, bože, veď ja ešte mám pre tú kamarátku lístky do divadla. Som chcela, že jej obľúbený žáner, že keď bude vidieť, že sa rýchlejšie vylieči, bude sa tešiť, tak som s tou obálkou tak zamávala na tú sestričku. Hovorím, prepáčte, prosím vás, ešte som niečo zabudla. A sestrička prišla, zobrala obálku, a to nemuselo byť, pani, to nemuselo, to ste si nemali robiť starosti. A ja zase klasicky, viete čo, však som si nerobila, to je len taká maličkosť, tam sú len lístky do divadla. Ani som už otvorila obálku, muzikál, no to ja milujem, ďakujem papa, a zmizla v nedohľadne. Ja jej v tejto chvíli môžem zaželať len krásny kultúrny zážitok, ak pozerá, lebo som nemala už svedomie si to pýtať nazad. Ale ja si spomínam, to vlastne sa nás netýka vôbec Slovenska, lebo voľa, kedy sa pýtali ešte najlepšieho ministra vnútra Kaliňáka, prečo u nás nie sú procesy s tými najvyššími činiteľmi kvôli korupcii. On povedal, pretože tu korupcia neexistuje. Vidíš? Pamätáte sa? No? Vidíš? Ten, čo nechal zmiznúť toho Vietnamca na Bohoríku, tak, že ho ani generálny omyl nenašiel. Ne, pozrite sa, ja som za to, že legalizujme korupciu. Roky s ňou bojujeme, nedá sa to. Keď niečím, jak sa vraví, keď na niekým nevieš vyhrať, skamaráť sa s ním. Poďte sa, my to robíme strašiaka spoločnosti. Vždy to tu bolo. Si vezmite, narodil sa Ježiš, už trajako. Títo prišli králi s úplatkami, že? Jeden zlato, druhý toto. Zoberte si, keď si ideme natankovať na pumpu, už vám dajú tú kartičku, získavate body. No nie je to úplatkárstvo. Je to úplatkárstvo. Ja navrhujem vládny program na podporu korupcie, úplatky pre každého. Normálne, aby si aj nemajetková časť spoločnosti mohla dovoliť uplácať. Takže by dostal taký štartovný balíček, máme tomu 1000 eur, aj taký návod, že ako niekoho uplatiť, ako neprestreliť na prvýkrát tú cenu, ako to aby odovzdať, to ako zatlkať, naučiť sa tie frázy, zákon nebol porušený, skutok sa nestal. že by sme to boli doma. A podľa mňa by sme potom mali aj tú poctivú časť spoločnosti takto začleniť medzi tých ostatných, aby sa nehambili a kde tu čo vyskúšali. Lebo poďme si úprimne, ja roky som riešil hemeroidy, nič nezaberalo, až jedna fľaša whisky od lekára a fuč. Takže... Bože, dúfam, že to nepozerala nejaká naša politická... Veľmi dobrý nápad, veľmi dobrý. Mňa by napríklad mohli uplatiť, aby som nebol korupčný.
To by sa mi páčilo. Nie, no, nie? Zobral z jazyka, ak je problém s korupciou, ja to vyrieším. A koľko dáš? To je jednoduché, ano, ale pri tých hemeroidoch to bolo preto korupčné, lebo je to zlatá žila. Ale aj posledný korupčný prípad, však vieme, to je ten špión, špión 500 eur. No, za 500 eur predal krajinu korupčne, že aká krajina, taký James Bond normálne.